Čeká tě bábetko. Doufáme, že zažíváte výjimočné chvíle, množstvo vzrušení a veľa lidí vám dává najevo lásku a ponúká pomoc a podporu. Aj my k ním patríme. Potrebujeme však vašu pomoc. Robíme výskum v oblasti zdraví dětí v prvých rokoch ich života, aby jsme mohli zlepšit životy budoucích generací. Toto krátké video vzniklo s cieľom vysvetliť, prečo sa chceme o vás dozvědět viac a ako by tieto informácie alebo údaje mohli v konečnom dôsledku pomôcť každému, vrátane vás a vašej rodiny. Tiež vás chceme uistiť, že nám môžete dôverovať a vaše údaje budú v bezpečí. V údajoch hľadáme vzory, akékoľvek vztahy medzi príčinami a následkami, aby sme sa mohli zamerať na zdravie v širších súvislostiach. A tieto širšie súvislosti vyžadujú množstvo informácií. Na to, aby boli tieto údaje skutočne užitočné, budeme potrebovať vašu spoluprácu pri sledovaní vás a vášho dieťatka v priebehu následujúcich mesiacov či dokonca rokov. Mohlo by to pomôcť mnohými spôsobmi. Napríklad sme nedávno chceli preskúmať vliv znečištenia vzduchu na zdravie bábetiek. Pozorovali sme bábetka, ktoré trpeli astmou, a porovnávali sme, v akej vzdálenosti žili od našich rušných a preplnených ciest. Výsledky jasne ukázali, že medzi nimi existuje súvislosť. Další nedávny príklad ukázal, že ľudia s prístupom do parkov a oblastí so zeleňou mají lepšie duševné zdravie. Takéto dôležité informácie nezostávajú nepovšimnuté. Ani nie sú publikované v správach, ktoré si aj tak nikdy nikto neprečíta. Používáme ich ako skutočné vedecké dôkazy na to, aby sme ovplyvnili a presvedčili ľudí, ktorí sa o nás starajú na miestnej a celoštátnej úrovni, aby zmenili a zlepšili svet, v ktorom žijeme. Môže to viesť k zákazu znečisťujúcich naftových autobusov v určitých oblastiach, k podpore ekologickejších riešení dopravy či k preskúmávaniu nových medicínskych metód všeobecných lekárov s cieľom poskytnúť lepšiu alebo rýchlejšiu starostlivosť. Pokud sa do projektu zapojíte, budeme o vás a vašom dieťati zhromažďovať informácie, a to buď automaticky z vašich bežných zdravotných záznamov alebo formou rozhovorov s vyškolenými odborníkmi, ako je vaše porodná asistentka. Nič z výskumu sa nepoužije na to, aby sme posudzovali vás alebo váš životný štýl. Získané informácie by dokonce mohli prispieť k objeveniu lepších spôsobov starostlivosti o vás a vaše dieťatko. Takže, akú úlohu v tom budete mať vy? Začíná sa to vašou pôrodnou asistentkou. Keď navštívite svoju pôrodnú asistentku, opýtá sa vás, či súhlasíte, že pomôžete projektu. Pričom táto pomoc bude úplne anonymná. Je pre nás skutočne dôležité, aby ste sa za žiadnych okolností necítili pod tlakom a nepociťovali povinnosť sa projektu zúčastniť. Je len na vás, či chcete pomôcť. Svoje rozhodnutie môžete kedykoľvek zmeniť. Preto sa neváhejte opýtať na všetko, čo vám napadne. Vopred vám ďakujeme. Sme veľmi vďační za vašu dôveru a spoluprácu a sľubujeme, že vás celý čas budeme rešpektovať. S vašou podporou sme priekopníkmi v zlepšovanie vášho života.